Tak, bajkeri, keď sa chcete vyjašiť ako také divé prasiatko v blate, treba mať na to poriadnu mašinu a treba si ju aj vedieť nastaviť. Základná vec, keď beháte mimo cesty, v podstate na tej motorke nesedíte, ale na nej stojíte. Čiže tie nohy, keď stojím, držím si motorku trošku kolenami, ale tie nohy sú viac menej ako keby také ďalšie pruženie, čiže viem fungovať na nohách. Veľmi dôležité mať nastavenú aj brzdovú páčku, aj radičku, tak aby ste ju dosiahli, pretože keď sedíte, tie nohy sú v inej polohe, tie špičky sú nižšie, hej, keď stojíte, tie špičky sú trošku vyššie a potrebujete mať aj tie páčky dole nastavené inak. Ďalšia vec, riadidla a páčky na prsty, okej? Okay? Tie riadidla by nemali byť úplne sklopené takto na vás, jak na ceste, že by ste išli jak pán úplne pohodlne, ale skrátka musia byť viacej hore a páčky by mali byť kulilinček nižšie, čiže keď ja stojím, aby som tie prsty nemal vytočené takto hore, čiže takto tú motorku neviem ovládať, ale keď som v stúpačkách, aby som ich krásne dočiahol, čiže dva prsty na brzdu, dva prsty na spojku a hurá na to. Keď behám po nejakej šotolíne, po blate a tak ďalej, tá motorka častokrát lieta, čiže treba sa hýbať, netreba byť v páse úplne zabetonovaný, využívať tú hmotu vlastného tela na to, aby som tú motorku ťahal tam, kam potrebujem, aby mi nepadala, lebo nemám tam častokrát dobrú adhéziu pri brzdení, uteká zadok, pri zrýchlovaní uteká zadok. Skrátka vždycky sa hýbať, vyvažovať to a fungovať na tej motorke a potom z toho máte radosť. Kto má strach, nech nechodí do lesa. A kto sa nechce zablatiť, nech nejazdí mimo cestu. Takže táto motorka má vyzerať presne tak, jak vyzerá. Zablatená, špinavá, zaprašená. A tak je to. Eňoňuňo. Osmička. Malé GSO, ale rozhodne není malé. Takže táto motorka rozhodne není malá, čiže budem snímať asi komplexy, lebo ďalšia mašina, z ktorej skrátka nedočiahnem. Osmička, čiže 800-kový motor, používa sa v ďalších modeloch, v R-ku, v sedmičkovom GS-e, skrátka aj v tých turistických modeloch 800-kových. Ten motor je celkom dobre uvarený, takže radový dvojval 800 kubíkov, dosť výkonu. Na takúto mašinu, keď tak aj na nejaký ten diaľničný presun, keď to teda už musí byť, má dosť sily. Dobrá spotrebička, lineárny záťah, takže ako ten motor celkom fajn, tak akurát, žiadny trhač asfaltu, ale zase neurazí. Motorka, ktorá je tejto kategórie, mala by mať niečo poriadne obuté. Sú to krásne štuple, takže takto by to malo vyzerať. Veľa ľudí rieši štuple, že a čo potom, hej, keď pôjdem po ceste. Zasa netreba toho tak strašne báť, no tie štuple sú také žuvačkové. Jediná tá nevýhoda, že na mokre sa to viacej, výrazne viacej šmíka ako normálna pneumatika, ale zase to není taký žiadny lad, hej, takže netreba byť z toho taký úplne vyklepaný. Brzdy. V tejto kategórii v podstate klasika vpredu, dva kotúče, tie brzdy majú aj ABS-o, je vypínateľné, takže do terénu dobré, fakt dobré, lebo v tom teréne sa skrátka bez vypnutej trakčnej kontroly a vypnutého ABS-a skrátka nepovozíte. Podvozoček vpredu už mám fajnotku obratenú vidlu, relatívne veľké zdvihy, ten predok je taký celkom meký, zadu je centrál, ten je nastaviteľný, čiže je tam ESA. Hej, viem si nastaviť aj pružinu, ale aj tlmič. Tú ESU som mal nastavenú skoro stále na komfort, lebo ten komfort je najmäkší a k tomu predku mi to tak viacej pasovalo. Keď to si tam naklikám šport, tak ten zadok stvrdne, ale ten predok v podstate nespraví nič, takže je to také potom komfortík k tomu predku úplne eňoňuňo. Design klasika GSO a la Terminator design, čiže krivé oko vpredu, je tam zobák. Toto je ešte krásne orámované, takže je to také celé ostré, agresívne. Ten, kto to má rád, tak super. Hej, ten, kto to nemá rád, nech si kúpi nejaké vajco. Hej, ale dobre, vyzerá to pekne. Hneď viete, že to je Bavor, hneď viete, že to je GSO. Ďalšia povinnosť na takejto motorke. Tieto padacie rámy, to je super vec, lebo skrátka v tom teréne sa válate. To vám nebudem rozprávať nič, skrátka padnete skôr či neskôr. Tie rámy všetko udržia, či sú trošku odreté alebo nie, vôbec im to nevadí. Dá sa na to zavesiť kufor, pretože pod sedlom tu mám úplne priestor, že nula, alebo až úplne, že mínus. Hej. Ale viem si tu dať top case, viem si tu dať bočné kufre a v podstate taká povinnosť, hej, tieto rámčeky na takejto motorke. Veľká fajnotka, není tu žiadna séria, čiže nemám tu takú obrovskú rúru, ktorá robí len pfff, hej, ale je tu akrab, čiže tá motorka má konečne poriadny zvuk.